Pau! Reš. A ty si úplne stratil rozum. No na čo si sa dával priviazať ku posteli? A však ja som nechcel, to bol raz, dva, hop, šup, bum a som bol v putách, chápeš? Ty vieš, že keby ťa chytil Julo, že by sme ti teraz objednávali truhlu. Joj, nepreháňa zase. No. No, a keby ťa Julo nezabil, tá ňaňko ťa zabije 100%. Nie. Ale kurník, tá Gabi, ona je šialená, chápeš? Hej, a ty si tvrdil, že Lidka je švihnutá. No jasné, že aj Lidka je švihnutá, hej, ale Gabi to je iný level. Ale asi budeme musieť trošku zbrzdiť. Zbrzdiť? No. Ty to úplne stopneš. Ty. Musím ísť. Čo? Teraz? Mám rande s Lidkou, však čaká ma. A kto ma z toho dostane? Sám si sa do toho dostal? Sám si pomôž. Mikita! Sorry, Mikita!